September je čas zberu arónie a tak som si spravila aróniový burčiak. Aróniu si dáme na deň do mrazničky, aby stratila trpkosť. Rozmixujeme ju tyčovým mixerom. Keďže arónia obsahuje málo šťavy, pridáme ešte pol litra vody. Prepasírujeme cez sito. Vznikne nám šťava a drť. Drť neskôr využijeme na výrobu sušienok. Množstvo vzniknutej šťavy si odmeriame a na liter šťavy ide 450 g cukru. Na vrch burčiaka dáme papier, prichytíme gumičkou a popicháme, aby mohol odchádzať oxid uhličitý. Uložíme na teplé slnečné miesto po dobu asi 5 dní.